Lekár Peter Sabaka zbiera peniaze, aby sa mohol súdiť s extrémistami. Vítajte v relácii Na rovinu. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Tak v akom stave sú momentálne vaše spory s Milanom Mazurekom a Milanom Uhríkom? Viem, že vy ste tam už mali spor, ste ho nejakým spôsobom vyhrali na prvom stupni, druhý stupeň to čiastočne zvrátil, ak tomu správne rozumiem, čo Milan Mazurek vydáva za svoje víťazstvo a vy tvrdíte, že to tak nie je. Áno, no v podstate tie súdne spory sú vo veľmi počiatočnej fáze. To, čo prebehlo, boli zatiaľ len neodkladné opatrenia. A jedna neohľadom tých neodkladných opatrení. V prípade pána Mazureka nám okresný súd vyhovel, čo sa týka toho neodkladného opatrenia v plnom rozsahu. A krajský súd to potom poňal tak konzervatívnejšie, bo ten okresný súd to poňal tak progresívne, ale z nášho pohľadu správne, a krajský súd bol skôr taký konzervatívnejší, ale nič neskončilo. Takže v žiadnom prípade sa nedá hovoriť o žiadnej výhre alebo prehre, pretože súdny spor s pánom Mazurekom aj s pánom Uhríkom pokračuje za tie iniciálne skutky. Konkrétne, čo sa týka pána Mazureka, tak tam vlastne ho žalujem za to, že ma spojil so smrťou jedného dieťaťa, s ktorou som nemal nič spoločné a v podstate podnecoval nenávisť až agresiu voči mojej osobe. A čo sa týka pána Uhríka, tak toho žalujem kvôli tomu, že povedal, že som dostal tichú odmenu 28 000 od predsedu parlamentu za schvaľovanie nezmyselných protikovidových opatrení. Čiže nejedná sa o žiadneho covidového proroka, ako sa títo páni snažia teda vzbudiť takýto dojem, že nejde o žiadne nejaké malichernosti, ale ide o vážne veci. A taktiež momentálne podávame žaloby na ďalšie skutky pána Mazureka, pretože on teda v tejto činnosti pokračuje aj naďalej a pravidelne sa vyjadruje na moju adresu, tak s pánom Mazurekom ďalej pokračujeme a taktiež žalujeme aj samotnú stranu Republika a žalujeme Kultúrblok, čo je občianske združenie, ktoré de facto funguje ako propagandistická hlasná trúba Republiky a najmä teda pána Mazureka. Zostaňme ešte pri Milanovi Mazurekovi. Tam ten spor, kde už súd rozhodol na prvom stupni, že vám má zaplatiť, myslím, 20 000 eur. On povedal, že to nezaplatí, dostalo sa to na krajský súd. A krajský súd, vy ste to nazvali, že rozhodol konzervatívnejšie. To znamená, čo má alebo nemá vám zaplatiť tie peniaze? Nemá zaplatiť peniaze, ale má vymazať video. Hej. A čo bude ďalej, sa ukáže. Čo to znamená? Lebo tak keď už súd o niečom rozhodol, čo to znamená, že sa ešte ukáže? Áno, to bolo len neodkladné opatrenie. Čiže v rámci neodkladného opatrenia ešte nedošlo k teda samotnému dokazovaniu a neprebehol samotný súdny proces. Takže čiže okresný súd ešte pôjde, teda celé sa to vráti na okresný súd, ktorý bude konať vo veci samotnej, nielen v neodkladnom opatrení, a až tam sa bude rozhodovať, či vám Mazurek tie peniaze má alebo nemá zaplatiť. Správne, celkom správne. No a keď on hovorí, že môžete sa s ním súdiť od rána do večera, on vám to aj tak nezaplatí, to znamená čo pre vás? No, v podstate to neodkladné opatrenie bolo najmä kvôli tomu, aby on s týmito aktivitami prestal. Hej? Ale nemalo to ten patričný účinok, on v tých aktivitách pokračuje, čo sa teda odzrkadlí na tom, že bude narastať počet tých sporov, hej, a tých žalôb. No ale znamená to pre mňa v podstate len to, že máme ďalšiu muníciu do ďalších súdnych sporov. A to sú tie súdne spory, na ktoré teraz zbierate peniaze. Áno, áno. Vy ste vyhlásili zbierku. Áno. Na internete a dokedy sa ešte dá prispieť? Viete čo, ja to veľmi nesledujem, ale myslím si, že ešte jeden týždeň sa dá. Ono v podstate, vyhlásili sme zbierku preto, ono sme tak dlho viedli debatu s mojimi advokátmi, že ako to celé poňať a ako to zafinancovať. A som vlastne na začiatku vyhlásil, že všetky peniaze, ktoré vysúdím, dám do zdravotníctva, respektíve, že venujem nejakým zdravotníckym zariadeniam. Aj tie peniaze, ktoré sa vyzbierali nad rámec pri tom prvom súdnom spore, tak tie sme venovali zdravotníckym zariadeniam. Kam konkrétne ste ich venovali a čo konkrétne s nimi chcete spraviť, aby sme... No zatiaľ sme venovali peniaze, ktoré sme navyše peniaze získali, tak tie sme dali na KAIM, teda Kliniku anesteziológie a intenzívnej medicíny v Čadci, pretože bola jedna z nemocníc, ktorá bola najviac postihnutá druhou a treťou vlnou covidu.
a taktiež na kliniku anesteziológie a intenzívnej medicíny v Košiciach. Takže nie sú to vaše pracoviská? Nie, sú to moje pracoviská. Nie, na to z toho žiadnom prípade. Na to si dávam extrémne pozor. Jasné každému, kam tie peniaze idú. A tie ďalšie, ktoré teda vy, akých vy zbierate. Áno. A náhodou by ste aj ten spor vyhrali, tak vlastne vám nejaké súdne poplatky vrátia, alebo teda trovy bude musieť zaplatiť druhá strana aj vám. Takže tie peniaze, ktoré by sa vám vrátili aj z toho, čo vlastne by ste vyhrali, čo by ste získali, aj z toho, čo vám ľudia vlastne na to prispejú, áno, tak aj tie všetky peniaze pôjdu do zdravotníctva. Všetky peniaze pôjdu do zdravotníctva. Jedine peniaze, ktoré nepôjdu do zdravotníctva, budú tie, ktoré sa jedna vynaložia na tie súdne poplatky, ale teda tie sa vrátia v prípade, že budeme úspešní a že vyhráme. A potom peniaze za právne služby, ktoré sú nad rámec toho, čo prizná súd ako cena tých právnych služieb. V podstate ide o to, že keby sme to neriešili takto crowdfundingovo a slúbil by som, že všetky peniaze dám do zdravotníctva, ktoré vysúdim, tak v podstate všetky peniaze na tie súdne procesy by išlo z môjho vrecka. Čo som aj rozmýšľal nad tým, že by som to tak urobil, pretože mi na tom jednoducho veľmi záleží, ale potom sme sa tak zhodli s advokátom, že to nie je asi úplne OK, ani čo sa týka spravodlivosti a morálky, tak sme to poňali takto crowdfundingovo. Koho ešte chcete žalovať a za čo konkrétne? Lebo tak Milan Mazurek niečo podľa vás, niečo sa dopustil, Milan Uhrik takisto. Vy viete do budúcna, čoho sa oni ešte dopustia? Takto, ako rozhodne sme zažalovali, alebo som zažaloval tie osoby, ktorých jednanie považujem za obzvlášť škodlivé, jednak voči mojej osobe, samozrejme, lebo ide o ochranu mojej osobnosti, ale aj čo sa týka celej spoločnosti a vývoja demokracie na Slovensku. Hej. Takže preto žalujem pána Uhríka, pána Mazureka, stranu Republika a občianske združenie Kultúrblok. Hej, a akože tých osôb, ktoré hanili moje meno, bolo viacero samozrejme, ale mnohé boli také, že nemyslím si, že má nejaký veľký význam ich žalovať. Niektorí sú takí, že ich už tresta samotný život dostatočne a aby som ich ja ešte žaloval, mi príde také ako kruté. Takže sa chcete zamerať na chcem sa zamerať na pána Mazureka, lebo napríklad... Počkajte, tá moja otázka platí, jasné, že je to za niečo konkrétne, čo už povedali, napísali o vás? Áno, samozrejme, je to za tie konkrétne veci, ktoré som hovoril v úvode, respektíve... Za tie ste ich už zažalovali? Za tie som ich už zažaloval, áno. A čo sa týka pána Mazureka, tak on potom vlastne jeho to tak dosť rozohnilo a aj ďalšie predžalobné výzvy, ktoré som mu zaslal. Videli sme video, kde on tú predžalobnú výzvu krčí. On má také veľmi hlasné až ukričené videá. Áno, ktoré... presne tak. No presne a teda tak. Mierim k tomu, že čo konkrétne, čoho sa ešte dopustil nad rámec toho, čo podľa vás už teda ste zažalovali? No potom v týchto reakciách na tieto moje aktivity, tak on v podstate šíril o mne rôzne dezinformácie, ktoré samozrejme vôbec nie sú pravda, že čo som kedy údajne povedal v kontexte tohoto a hentoho, čo väčšinou prekrútil alebo pozmenil to, čo som povedal, alebo to vytrhol z kontextu, povedal to v úplne inom kontexte, aby som ja z toho vyznel ako klamár, ako dezinformátor, a čo samozrejme nie je pravda. A ono to má negatívny vplyv v takých dvoch rozmeroch. Jednak to škodí môjmu menu, hej, lebo ma to nálepku ako dezinformátora, ako klamára, to je poprvé. A po druhé, ono to podrýva v podstate vieru vo vedu a v tie pravdivé informácie v našej spoločnosti. Hej. Pretože keď ja som príslušník nejakej komunity vedeckej, alebo sa takto, no, ospravedlňujem sa, ja som len taký ako malý vedec a malý akademik, ale povedzme, že som príslušník nejakej komunity vedeckej a odbornej na Slovensku, tak keď sú dehonestované moje vyjadrenia a som nálepkovaný ako dezinformátor, tak v podstate to vrhá tieň na celú tú odbornú komunitu. Hej? Pretože moje vyjadrenie často zaznievali počas pandémie a môže to tým pádom podkopávať
ako všetko, všetko to pravdivé a to založené na vede a na skutočnej vede a na skutočných poznatkoch, ktoré tu počas pandémie zaznievalo. Tam je otázka, že či by nemali tieto veci, aj tvrdenia vedcov, podliehať nejakej verejnej kritike, aj verejnej oponentúre, či by títo ľudia jednoducho nemali dostať možnosť vyjadriť svoj názor, akýkoľvek sa vám zdá z pohľadu vedy vyvrátiteľný alebo možno nepodložený. Ale nemali by oni dostať možnosť vyjadriť sa, nemala by verejnosť posúdiť sama, že kto má pravdu? No, samozrejme, že áno, len tu na... Tu na ten problém narážame, že títo ľudia šíria svoje názory na tieto vedecké poznatky, a najmä na sociálnych sieťach a taký, alebo v dezinformačných médiách spôsobom, hej, ktorý zavádza, je plný demagógie a nie je tam... Jednoducho nedochádza k nejakej racionálnej debate o tom probléme, kde by sa posudzovala nejaká váha dôkazov. Lebo keď vedci niečo posudzujú, tak existuje nejaká hypotéza, ktorá možno platí, alebo možno nie. A ano, preto, či platí, alebo nie, existujú nejaké dôkazy. Rozumiem, ale na to aj narážam. Že ano. Súd predsa je niečo úplne iné. Ano. Súd hodnotí to, že či oni vám spôsobili nejakú škodu. A vy teraz ste povedali, že oni tam síce klamú a demagogicky zavádzajú a že to nie je racionálna diskusia. Ale nie je to práve to, čo má posúdiť tá verejnosť a nie súd? No áno, to má posúdiť verejnosť, to je pravda. Len ide o to, že ja sa snažím o to, že oni... nejde o to, či... môj názor je ten, že oni jednoducho klamú vedome, hej, v klamu s tým, že chcú získať pre seba nejaké politické body, chcú získať politické preferencie, chcú získať voličov a monetarizovať tento svoj zisk. Hej? Získať z toho nejaký kapitál vo voľbách potom. Hej? A oni v podstate týmto spôsobom chcú zarábať. To je ich biznis model. A podľa môjho názoru je tento biznis model veľmi, veľmi škodlivý a veľmi nesprávny. A moja motivácia je zakročiť proti tomu tak, ako sa dá, alebo v rámci tých mojich možností. Hej. Čiže, no a to, že oni to robia spôsobom, ktorý je podľa môjho názoru neakceptovateľný a ktorý sa vymýka nejakej normálnej slušnej debate, pretože jednak hrubo klamu, poprvé, pretože ja som nedostal 28 tisíc ako žiadnu tichú odmenu, hej, to bolo, jednak som nikdy, keď som sa začal vyjadrovať k pandémii, tak sa mi nikdy ani nesnívalo, že mi bude udelená nejaká cena predsedu parlamentu, pretože som ani nevedel, že taká cena existuje, hej. A určite som to nedostal za moje vyjadrenia, hej, čiže to je, ani to nebola tichá odmena, pretože to bolo verejné. To je proste bohapustá lož. No a šírenie nenávisti a vyzývanie k násiliu tiež nie je normálnym prostriedkom nejakej racionálnej, vyváženej debaty v demokratickej spoločnosti. Rozumiem, ale je potom ďalšia otázka, že či týmto v podstate Uhríkovcom nepomáhate tým, že zvyšujete ich popularitu v podstate, že zvyšujete ten... ich výtlak v zmysle, že viac ľudí sa dozvie o ich argumentoch, viac ako... ľudí si pustí možno Mazurekové video. Ono sa to dokonca volá, alebo to veľmi zjednodušene, efekt Barbary Streisand, že ona chcela sa súdiť pre nejaké fotografie jej domu a tým sa práve dostali na verejnosť alebo tým práve k viac ľuďom. Čiže vy sa dostanete do sporu s Mazurekom a Uhríkom, ale otázka je, či práve Mazurek a Uhrík nechcú ten spor. To je dobrá otázka. Akurát tu je trošku s tou Barbarou Streisand ten rozdiel, že možno ona naozaj nechcela, aby sa dostali tie fotografie na verejnosť, ale mne je úplne jedno, či sa o tomto bude hovoriť viac alebo menej, o týchto mojich údajných skutkoch. Mne ide o to, aby takéto konanie tých pánov finančne bolelo. Pretože proste medicína je prírodná veda a v prírodných vedách platia nejaké spätné väzby. Hej. To, čo sa vám oplatí, robíte, to, čo sa vám neoplatí, nerobíte. Čiže jednoducho chcem, aby sa to tým pánom oplatilo menej, respektíve, aby sa im to neoplatilo
skrátka, aby boli potrestaní za to konanie a možno, že tým spravíme niečo osožné. Neviem, no. Neviem. Ako, ja si myslím, že ako, možno som sa nerozhodol správne, možno nekonám správne, ale zase bolo by mi hlúpe sa na to len hnevať a nič neurobiť. Tak som proste chcel niečo urobiť. Tak sa s tým snažím niečo urobiť. Zastrašujú vás alebo vyhráža sa vám niekto? Lebo vy ste to už v jednom rozhovore spomenuli. Mm-hmm. Tak to je otázka, či vám niekto píše, či vás kontaktujú mimo právnika. Mm-hmm. Viete čo, v online priestore áno. To áno, ale väčšinou to nepovažujem za nejaké alarmujúce. Nemyslím si, že by to bol nejaká veľmi reálna hrozba. To znamená, píšu vám na Facebooku? Áno, alebo maily a tak podobne. A čo vám píšu? Kadečo, ako budem súdený a obesený a podobne, ale nemyslím si, že teraz zrovna niekedy by tu mal prebiehať nejaký súd, v ktorom by som mal byť obesený, takže nepovažujem to za nejakú veľmi reálnu hrozbu. V podstate najviac taká fyzická hrozba bola vtedy, keď prebiehali akože tie údajné protesty pred môjim domom, aj keď ťažko je posúdiť, že či sa, keď sa párta nejakých ľudí, ktorí vykrikujú do megafónu nejaké úplne demagogické žvásty, že či sa to dá považovať za protest, tak ale tých akurát nežalujem, lebo tú skupinu považujem za tých ľudí, ktorí si škodia sami sebe natoľko, že nepotrebujú ešte, aby som im škodil ja. Hej. No. Rozumiem. Ľudia z republiky podľa vás tiež môžu za to, alebo teda z tej strany republika, že mali sme toľko obetí covidu, lebo aj to ste už naznačovali, že dezinformácie sú vlastne za tým, že ľudia uverili, že nemusia sa dať očkovať a niektorí zomreli. No. Ja sa pýtam na to spojenie. Sú podľa vás títo ľudia, Mazurek, Uhrík, Kotleba a tak ďalej, spolu zodpovední za ten počet obetí? Neviem vám povedať, do akej miery sú za to zodpovední títo ľudia, pretože nie som sociológ a neviem, že ako sa práve ich názory podpísali na to naše zvládanie, pod tým našim zvládaním pandémie. Je ale pravda, že oni aktívne pôsobili tak, že spochybňovali závažnosť covidu, spochybňovali protipandemické opatrenia, spochybňovali očkovanie, odrádzali ľudí od očkovania. Čiže aktívne robili v podstate opak toho, čo sme sa snažili robiť my. Hej? Čiže pôsobili tak, že naozaj vďaka ich práci, hej, mohlo byť tých obetí viac. Ja neviem, ako do akej miery sa to pretavilo v tých reálnych číslach, ale určite nám teda nepomáhali. No. A my sme videli tie ľudské tragédie. Hej. Tretia vlna covidu bola hlavne v prvom rade o ľuďoch, ktorí sa nedali zaočkovať a ktorí zomreli kvôli tomu, že sa rozhodli sa neočkovať. A boli to častokrát mladí ľudia, ktorí mohli žiť ešte desiatky rokov, mali malé deti, hej. Za každým tým jedným ľudským príbehom je obrovská tragédia a ja doteraz nedokážem pochopiť to, ako s tým títo ľudia môžu žiť. Pretože ja ich týchto pánov nepovažujem za hlúpych ľudí, ja ich považujem za racionálnych ľudí a oni proste nemôžu veriť tým neuveriteľným hlúpostiam. Hej, oni musia vedieť, ja si osobne myslím, že oni vedeli, čo robia a nechápem, ako s tým dokážu žiť. Nechápem, pretože... Koho ty myslíte teraz, keď... Ľudia, ktorí úmyselne šírili dezinformácie o covide, o očkovaní a o tých protipandemických opatreniach. Tak keď si ich skúsime nejakých vymenovať, napríklad z tej politickej scény... Tak z politickej sú to samozrejme predstavitelia Smeru, hej, predstavitelia republiky, predstavitelia LSNS, hej, tak títo ľudia vystupovali, ale napríklad aj pán Pellegrini mal taký veľmi vlažný postoj k odporúčaniu očkovania a ten má pomerne veľký elektorát, najmä spomedzi tých rizikových pacientov, čiže ten má žiaľ Bohu na tom asi tiež do istej miery zásluhu. Vám aj niekto povedal v nemocnici, keď ležal s covidom, že Pellegrini ma presvedčil, aby som sa neočkoval? To nie, ale veľa ľudí nám povedalo, že ich napríklad presvedčila Soňa Peková, aby sa nedali očkovať, po prípade, že oni sú voliči republiky a nedali sa očkovať, hej, alebo že si niečo prečítali na Zem a vek, alebo na hlavných správach, alebo počuli na Slobodnom vysielači.
Počuli sme veľakrát, ale keď ste počúvali to, čo tí ľudia hovoria, tak ste počuli tie, vy ste počuli tie propagandistické frázy. Hej, ako napríklad, je to neuverená vakcína. Hej, komu to samému napadne, že je to neuverená vakcína? To je proste niečo, čo sa tu objavovalo, hej, v tom online priestore a v éteri a proste na tých ľudí sa to nalepilo. Hej. Poďme ešte k ďalšej téme, lebo vy pracujete v nemocnici, preto ma zaujíma váš názor na reformu nemocníc z praxe. Často tá kritika lekárov alebo aj združení zaznieva taká, že ministerstvo to pripravilo od stola, nepripravovali to lekári z nemocničných oddelení, že človek, ktorý má skúsenosti pri lôžku, by to napísal inak. Je to tak, alebo vy z pohľadu toho človeka, ktorý ste pri tom lôžku, súhlasíte s tou reformou nemocnic? Viete, ja sa vám ospravedlňujem, ale ja popri tom, čo som, teda na čo som sa sústredoval v poslednej dobe, som sa veľmi nevenoval reforme nemocníc, takže nemám informácie na to, aby som to vedel posúdiť a ani na to nie som nejaký veľký odborník a ja mám takú zásadu, že keď o niečom veľa neviem, tak sa k tomu radšej nevyjadrujem. Práve preto, aby som nerobil to, čo robia ľudia, ktorých kritizujem. Takže na toto nemám názor, ospravedlňujem sa vám, ale na čo názor mám, tak myslím si, že hlavné mesto by potrebovalo univerzitu nemocníc. Lebo nejakú jednu veľkú poriadnu. Nehovorím, že Univerzita nemocnica Bratislava nie je poriadna, je to rozhodne dobrá nemocnica, hej. Je to Univerzita nemocnica v hlavnom meste, ale momentálne funguje vo viacerých separátnych budovách a naozaj by sme potrebovali jednu veľkú poriadnu univerzitnú nemocnicu, kde by bolo všetko pohromade, bolo by tam vedecké zázemie, mala by tam svoje zázemie lekárska fakulta a myslím, že hlavné mesto by si to zaslúžilo. Takže toto je môj názor na to, čo by sa malo udiať v rámci reformy nemocníc. Ale čo sa týka samotnú stratifikáciu a podobne, tak na to názor nemám. Nepýtam sa vás samozrejme na to, aby ste mi tu analyzovali dokumenty ministerstva, ktoré ste nečítali, ale iba či treba vôbec niečo také, ako ministerstvo tvrdí, že veď vieme všetci, o čom to je, nemusíme mať tie detailné informácie. My ich vlastne ani nemáme, že ktoré nemocnice alebo oddelenia sa budú zlučovať, sťahovať, ako tá stratifikácia bude presne vyzerať. Ten zoznam má ešte len ministerstvo publikovať. Ale je to podľa vás treba? Je na niečo dobré zrušiť pôrodnicu v Trebišove alebo nejaké iné oddelenie v Sabinove a centralizovať niektoré tie veci? To je ten princíp tej reformy. Áno, akože niektoré veci určite je vhodné centralizovať, najmä tie najnáročnejšie výkony, povedzme, ako sú napríklad transplantácie alebo nejaké ťažké operácie a podobne, alebo nejaká zložitá diferenciálna diagnostika a tak. A určite treba spraviť nejaký poriadok a nastaviť nejaké parametre, aby to fungovalo, ale do akej miery to treba urobiť, to vám naozaj povedať neviem, prepáčte. Keby vaše oddelenie chceli nejakým spôsobom spájať alebo rušiť, protestovali by ste proti tomu? Asi by ma to mrzelo samozrejme, lebo vždy som bol lojálny k pracovisku, kde som robil, teda poväčšinou. A teraz mi to dúfam nehrozí, pretože sme v podstate jediné infekčné oddelenie tu v oblasti. Ale ak by ho chceli zrušiť, tak by ma to samozrejme mrzelo. Je pravda, že po covide ešte zostalo veľmi veľa, povedal by som tak jednoducho, nevybavených operácií, že tí ľudia čakali a vraj možno niektorí sa ani nikdy nedočkajú tých úkonov, ktoré boli odložené? Ako čo sa týka odložených úkonov, ktoré sa naozaj dajú odložiť, ako napríklad nejaké ortopedické operácie a tak podobne, tak určite samozrejme nejaké ostali, ale z nich mnohé sa dajú dobehnúť. Problém je s takými vecami, ktoré sa dobehnúť nedajú. Ako napríklad diagnostika nádor niektorých onkologických ochorení, operačná liečba niektorých onkologických ochorení, lebo keď sa nediagnostikujú, nemôžu sa ani patrične liečiť. A to bol problém v podstate počas covidu nie len kvôli tomu, že by boli reprofilizované oddelenia, to nie, ale aj kvôli tomu, že sa ľudia skrátka báli chodiť lekárovi, aby sa nenakazili a tak podobne. A toto je už žiaľ Bohu, ako s tým sa už nič nedá robiť. Hej? Ale to nie je, pretože to už sa dobehnúť nedá, žiaľ Bohu. Hej? Ale nie je to rozhodne problém len Slovenska.
S týmto problémom sa potýkajú všetky krajiny, ktoré si pandémiu prešli, teda de facto vlastne všetky. Hej. Takže nie je to ani zďaleka len náš problém, toto sa deje po celom svete. Okrem zdravotníctva pôsobíte aj v ďalšom ťažkom odbore, a to je vysoké školstvo. Tam podľa vás, tam máte názor na reformu? Viete čo, tiež to nesledujem, ospravedlňujem sa. No tak keď tam denne pôsobíte, tak vidíte, v akom školstvo stave. Tak čo teda, rieši sa to, nerieši sa to, malo by sa to nejako riešiť? Samozrejme ono... Školstvo je tiež taký sektor, kde sa dlho, alebo taký, ktorý bol pravidelne zanedbávaný v minulosti, takže rozhodne by nejak by bolo veľa vecí, čo by bolo vhodné riešiť. Tak, aby sme si rozumeli, ja sa vás to nepýtam preto, že vás chcem prinútiť k tej odpovedi na školskú reformu, ale pýtam sa vás to ako človeka, ktorý sa možno na zdravotníctvo alebo školstvo nepozerá z hora, z pohľadu ministerstva, ale z dola, z pohľadu toho človeka, ktorý pracuje v tej nemocnici a učí tých študentov v tej učebni. Takže mňa vlastne nezaujíma analýza nejakých ministerských dokumentov, ale zaujíma ma váš názor ako učiteľa na vysokej škole, čo by sa malo zmeniť. No, ja viem povedať len to, že rozhodne je čo zlepšovať. Hej, to je, no a myslím, konkrétne, čo by sa malo zlepšiť? Ako konkrétne, čo by sa malo zlepšiť, jednak aj finančné ohodnotenie učiteľov, samozrejme, aj keď ja v podstate ako keby, že sedím na dvoch stoličkách, ja mám plat aj od nemocnice, aj od lekárskej fakulty, čiže je to o niečo lepšie, ale platové ohodnotenie tých len čisto pedagogických zamestnancov alebo vedeckých zamestnancov v rámci univerzity je dosť slabé. No, ale keby sa to zmenilo, čo by to prinieslo? Čo prinieslo znamená, by to, že... možno kvalitnejších ľudí do školstva. Kvalitnejších ľudí, takže vlastne tí ľudia, ktorí tam teraz sú, by tam nepracovali a nahradili by ich lepší ľudia? To si nemyslím, že by tam nepracovali, ale aj tie vysoké školy sú podimenzované, čo sa týka pedagogických a vedeckých zamestnancov. Takže mohlo by to prilákať nových ľudí. Z toho, že reformami sa nezaoberáte, že vlastne sa vyjadrujete k medicíne ako takej, tak mi vyplýva, že asi nechystáte sa do politiky presadzovať ani to náhodou. To aj keby vám niekto dal ponuku, tak hovoríte verejné nie na dlho dopredu. Nie, určite nie. Tak vráťme sa k vašej profesii, ste infektológ. Ak som to správne pochopil z vašich vyjadrení a z vyjadrení iných expertov, tak z opičích kiahní netreba robiť nejakú paniku. Nebude z toho ďalšia pandémia. Nie, nemalo by byť. Menej šíri a je to menej smrteľné. Tak, áno. Či je to menej smrteľné, ono je to asi približne nejak rovnako, ale šíri sa to o mnoho rovnako menej. Ako COVID. Asi áno. Z tých štúdií to tak nejako vyplýva, respektíve možno trochu menej. Ale panika by nemala byť, lebo sa to šíri menej. Správne, lebo sa to šíri o mnoho menej. Problém covidu bol najmä ten, že bolo nakazených veľmi veľa ľudí naraz. A tým pádom aj veľa ľudí naraz bolo kriticky chorých a veľa ľudí zomrelo. Hej, tak žiadne opatrenia nás nečakajú? Predpokladám, že nie. Pri opičích kiahňach je to šírenie o mnoho pomalšie, to znamená, máte o mnoho menej nakazených ľudí naraz, tým pádom nehrozia vám preťažené nemocnice a podobne. Takže máme si len zvyknúť na to, že tu sú? Ono zrejme dôjde čoskoro k tomu, že sa bude znižovať tá incidencia, že sa to ochorenie vytratí. Lebo ono to ochorenie, opičie kiahne tu nie sú teraz. Opičie kiahne tu už boli veľmi, veľmi dlho. Ide len o to, že teraz prenikli na európsky kontinent v nejakej väčšej miere a objavili sa ohniska nejakého lokálneho šírenia. I to je celé. Ale nie je to ochorenie, ktoré teraz novo vzniklo, tak ako novo vznikol COVID-19 v tom roku 2019. Bude potrebné sa ešte dať štvrtýkrát očkovať proti covidu? No, toto je otázka, na ktorú sa momentálne veľmi intenzívne snažia odpovedať tie odborné autority. Ide o to, že momentálne ten vírus mutuje tak veľmi rýchlo, pretože bolo tak veľmi veľa ľudí nakazených naraz, lebo ten vírus mutuje o to rýchlejšie, čím viacej ľudí nakazí a čím je tam viacej tých infekcií, čím viackrát preskočí z jedného človeka na druhého, tým viacej mutuje. A proste bolo hrozne veľa ľudí naraz nakazených, tým znamená veľmi rýchlo mutoval. No a problém bol ten, že napríklad ak by sme dnes vyvinuli vakcínu, ktorá zabraňuje infekcií Omikron variantom BA1,
tak teraz, keď už je Omikron variant B5, hej, ktorý už bol niekde sa šíri a niekde už prevláda, tak tá vakcína by už nezabránila infikovaniu. Hej? Pretože neutralizačné protilátky, ktoré vzniknú ako odpoveď na ten Omikron subvariant... Ale no, vlastne ten argument bol celý čas, áno, že síce nezabráni infikovaniu, ale zniží to riziko, že zomriete. Áno, ale to už to zabráni, to v podstate zabráni aj... Na to stačili tri dávky. Na to stačili tri dávky a na to stačia tie vakcíny, ktoré máme doteraz. Hej? A ono, teraz je otázka, že či potrebujeme nejaké nové vakcíny, že či vakcíny, ktoré by sa pripravili na základe nejakého iného subvariantu, by fungovali lepšie. Aj jednak proti zabraneniu infekcie ako takej, ale v prvom rade proti zabraneniu ťažkého priebehu a smrti, pretože to je priorita. Nás ani tak veľmi nezaujíma, že či sa ľudia nakazia a ochorejú, ale nás v prvom rade zaujíma, aby tí ľudia nemali následky, aby nemali ťažký priebeh, aby sa nedostali do nemocnice, aby nepodľahli tomuto ochoreniu. Takže na to tri dávky stačia? Zatiaľ nám tri dávky stačia. Či budeme potrebovať štvrtú, to zatiaľ nevieme. A nevieme, či to bude vakcína, ktorá bude založená na tom víruse pôvodnom, alebo či to bude na nejakom novom variante založené. Ani nevieme, akú bude mať formu, že či to bude mRNA vakcína, alebo či to bude nejaká proteínová vakcína, alebo aká bude. Zatiaľ nevieme. Zatiaľ vieme len to, že tie tri boostre nám stačia. Tri vakcíny nám stačia, čiže dve tie základné a ten jeden booster, že nám tu zatiaľ stačí. No a ak niekto potrebuje napríklad cestovať a v tej aplikácii covidovej mu vyprší tá platnosť toho očkovania, že napríklad niektoré štáty majú tam 8 mesiacov lehotu, 9 mesiacov lehotu, tak tým ľuďom odporúčate dať sa očkovať štvrtýkrát? Akože, je to možné, zdravé, odporúčané? Takéto asi to nenastane, niečo takéto, ale každopádne ono, pokiaľ je niekto imunokompromitovaný, alebo teda má nejaký problém s imunitou, napríklad má transplantovanú obličku, alebo má napríklad reumu a na to berie lieky, ktoré mu veľmi znižujú imunitu, nie také bežné, ale teda také tie naozaj, ktoré veľmi znižujú imunitu, napríklad kortikoidy alebo nejaké cytostatika, tak tým ľuďom sa odporúča aj štvrtá dávka. Nie? Čiže keby sa aj niekto, kto nemá tieto problémy, zaočkoval štvrtou dávkou, tak nič sa mu nestane, akurát to u neho nie je potrebné. Hej? Ale keď to potrebuje z nejakého iného dôvodu, tak sa ako uškodiť mu to neuškodí, ale nie je to zatiaľ odporúčané, lebo nie je to treba. Hej? Zatiaľ si myslíme, že to nie je treba. No a o takýchto konkrétnych prípadoch neviem, že by bolo treba spĺňať nejaký časový limit v rámci cestovania. To bol lekár Peter Sabaka. Ďakujem veľmi pekne, dovidenia.